Ahojte priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšej časti videotutoriálu venovaného záhradným kosačkám. V dnešnej časti sa budeme venovať aditívu do oleja, konkrétne aditívu Ceramo Ester od firmy Manol. Je to nemecká firma, ktorá má moderný závod v Litve, konkrétne v meste Klaipeda. A tento Ceramo Ester má označenie 9829. Poviem vám o tom niečo viac a ukážem vám, do ktorého motora ho dolievam, a nie len do motora, ale prakticky dolievam ho do všetkých motorov, ale ukážem vám, v akom pomere ho naliať do už existujúceho naliatého oleja, poviem vám pár slov o ňom a takisto vám ukážem, čo budete potrebovať. Čiže teraz vám poviem pár slov o tomto modernom aditíve. Je to podstatne lacnejšia alternatíva k produktom, ako je napríklad Ceratec od Liquimoli, alebo Metabond Pro, alebo Metabond Eco od firmy Metabond. Toto stojí konkrétne 250 ml balenie v roku 2026 okolo 3,50 plus poštovné a je to na 5 litrov oleja, myslím, 5 až 8 litrov. Čiže keď som to tak prerátal, tak na 600 ml oleja, ktorý ide do takéhoto motora Brigden Straton 675, 190 cm kubických, tak do toho nalejem zhruba 30 ml tohto aditíva. Teraz vám poviem pár slov o tomto aditíve. Manol Ceramo Ester je nová inovatívna prísada na ochranu motora, založená na báze syntetických zmesných éterov, esterov oleje skupiny 5 a 6 hranných mikročastíc nitridu bóru HBN biely grafit. Táto prísada proti opotrebeniu a treniu je vhodná pre všetky typy motorov, naftové, benzínové, štvortaktné, dvojtaktné, bez spojok v olejovom kúpeli. Prísada je kompatibilná so všetkými druhmi olejov, minerálne, polosyntetické a syntetické vrátane tých, ktoré obsahujú ester. Tento produkt je ideálny pre tuning a vysokovýkonné autá. Ide o stabilnú suspenziu grafitu v éteri. Molekuly éteru sú vďaka výraznej polarite magnetiky viazané na kovové povrchy a vytvárajú hustý a stabilný film. Zatiaľ čo keramické mikročastice vyhladzujú nerovnosti trecích povrchov a efektívne odvádzajú teplo. Tým sa zabráni priamému kontaktu kovových povrchov a opotrebovaniu oddelených častí aj v tých najextrémnejších prevádzkových podmienkach. Zabráni sa treniu za sucha pri studených štartoch, najmä pri teplotách pod nulou, čím sa minimalizuje opotrebenie počas štartovania motora. Vrstva, ktorá vytvorí pri aplikácii produktu, má nasledujúce vlastnosti. Odolnosť voči extrémnemu tlaku, umožňuje motor alebo prevodovke pracovať pri zvýšenom zaťažení bez negatívnych dôsledkov. Má vynikajúce vlastnosti proti opotrebovaniu a treniu, čo výrazne zvyšuje životnosť motora alebo prevodovky a výrazne znižuje spotrebu paliva a hluk motora. Má antikorózne antioxidačné vlastnosti. Ďalšie vlastnosti: zabraňuje suchému treniu, znižuje odparovanie, znižuje emisie CO2 a predĺžuje životnosť oleja. Zlepšuje teplnú oxidačnú stabilitu, čím zvyšuje odolnosť proti starnutiu a degradácii a tým predĺžuje intervaly výmeny oleja. Zlepšuje vlastnosti pri nízkych teplotách, čo výrazne uľahčuje štarty za studená. Zlepšuje detergentné a disperzné vlastnosti, čím zabraňuje usadzovaniu laku, živíc, alkalov a zvyšuje životnosť motora alebo prevodovky a samotného oleja. Kompatibilita so všetkými typmi filtrov, časticovými aj najjemnejšími olejovými filtrami na jemnú filtráciu. Kompatibilita s katalizátormi, a to všetkých druhov turboduchadiel a všetkými vstrekovacími systémami vrátane Common Rail. Pred aplikáciou ho poriadne pretrepte a pridajte k oleju v pomere 300 ml na 5 litrov. Čiže keď to prerátame, tak to môže byť nejakých 30 ml na 6 deci zhruba. Pozor, nie je vhodný na použitie v zariadeniach so spojkami v olejovom kúpeli. Doporučený interval výmeny pri takomto aditíve a pri jeho aplikácii je 50 000 km u klasických motorových vozidiel. U takýchto kosačiek ja mením olej po 25 až 30 hodinách pri jeho aplikácii. Čiže čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať dve takéto nádobky, zmierku, kde si vieme odmerať 30 ml. Budeme potrebovať striekačku, aby sme vytiahli zhruba 30 ml už existujúcej olejovej náplne, nejakú handričku a
Potom, čo zahrejete motor, ja som to už urobil, motor bežal zhruba 5 minút, môžete olej z olejovej nádrže vytiahnuť a následne ho nahradiť týmto aditívom Ceramo Ester. Čiže ja k tomu teraz pristúpim. Čiže aditívum pretrepeme pred jeho aplikáciou a nalejeme si 30 ml. Teraz toto aditívum, ktoré má takú svetlo-žltú hustú konzistenciu, nalejem do oleja. Vždy je dobré toto aditívum pridávať do oleja čerstvo vymeneného, to znamená do nového oleja. Ja som v kosačke menil len nedávno olej, takže kľudne to môžem pridať. Teraz kosačku naštartujem, aby sa aditívum s olejom, ktorý je už čiastočne zahriatý, dobre premiešal. Samozrejme, tú kosačku môžete nechať bežať podstatne dlhšie, aby došlo k ideálnemu premiešaniu oleja s aditívom, ale ja som to len skrátil, teraz to je len pre ukážku a to by bolo asi tak na dnes všetko. A ešte dodám jednu poznámku, že prečo je vhodné a do ktorých olejov je vhodné pridávať toto aditívum. Ja ho pridávam do olejov SAE 30 a 10V30, ktoré dávam do kosačiek, ale do olejov, ktoré sú tie lacnejšie, sú minerálne, čiže nie sú polosyntetické, nie sú syntetické a nemajú tie inteligentné molekuly, ktoré sa viažú na kovové častice. Tým pádom neposkytujú dostatočnú ochranu alebo zvýšenú ochranu počas studených štartov motoru. Pokiaľ používate oleje typu Castrol Magnatec, či už 5V40 alebo 10V40 alebo Motul 10V40 Lime Green, ktorí používajú hlavne užívateľia motocyklov, ktoré potrebujú vysokovýkonné oleje, tak to aditívum nepotrebujete pridávať. Pokiaľ však používate obyčajné oleje, či už minerálne alebo polosyntetické, podľa mňa je to dobrá voľba. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.